Na Bratislavskom primaciálnom námestí pribudla nová priestorová inštalácia. Objektom diagnóza 1968 výtvarník František Guldan upozorňuje na stále nevyriešené zločiny bývalého režimu. Ja si sám ako malý chlapec veľmi dobre pamätám tú inváziu, streľbu, hrôzu, strach a chcem, aby aj dnešní mladí ľudia vedeli, že takéto niečo sa môže opäť stať, že to nie je vec z učebníc alebo z historických románov, ale keď nebudeme poznať našu históriu, tak budeme nútení si ju zopakovať znovu. A preto som veľmi rád, že sa nám podarilo na túto expozíciu alebo túto, takúto prezentáciu získať aj skutočného majstra vo svojom fachu, Fera Guldana. Je to posteľ, to je vidno. Zatopíme v hnoji nepotrestaných zločinov a potom to tak vyzerá. No a tam sa dajú dosadiť tí zločiny rovno. Nitriansky rodák vyštudoval stavebnú fakultu, navštevoval kurzy akademického maliara Mariana Velbu. Za socializmu pôsobil v disente medzi výtvarníkmi, ochranármi, architektmi, sociológmi a pamiatkármi. Fera robí to, čo robí vždy. Je to umelec a zároveň občan. Nie, u ňoho neexistuje jedno bez druhého. Takže ani prvý raz, ani naposledy nepripomína historickú udalosť, ktorú treba pripomínať. Si ho mimoriadne vážim aj ako umelca, ale najmä ako angažovaného občana. Fero Guldan vždycky vytvorí diela, ktoré nenechajú návštevníkov alebo divákov lahostajnými. Guldan pôsobil aj ako redaktor verejnosti. Na krátky čas viedol Slovenskú národnú galériu. Pracuje ako výtvarník a publicista. Venuje sa komornej maľbe, ilustrácii, mozaikej inštalácii, reliefnej tvorbe, zváranej plastike a kultúrnej publicistike. Absolvoval množstvo výstav doma i v zahraničí. My chceme hlavne mladých ľudí upriamiť ich pozornosť na túto udalosť, aby sa pýtali svojich rodičov, svojich starých rodičov, čo to bolo, čo sa v našej krajine zmenilo. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačevičová a Peter Horniak.